Určite ste si všimli, ako veľmi rýchlo sa vypredala štátna podpora pre elektrické autá a to znamená, že pre Slovákov je toto veľmi zaujímavá téma. Ako ale zriadiť tých nabíjačiek dostatočne veľa a pritom minúť čo najmenej peňazí? To je presne otázka, ktorú riešime v tomto videu a odpoveď je nabíjačky H-Volt. A pán Zuštiak nám povie o nich úplne všetko. Náš nový produkt sa volá H-Volt. Je to nejaký produkt, ktorý sme posadili do nejakej oblasti elektronabíjania vozidiel. Hlavná tak nejaká výzva, ktorá ku nám prišla od nejakých zákazníkov, bola vytvoriť nabíjačku, ktorá by dokázala nabíjať elektroauta, ale bez toho, aby majiteľom, ktorí si ju osadia, nejak navýšila počiatočné náklady na vybudovanie nejakej novej prípojky, prípadne nejaké mesačné náklady na zvýšenie rezervovanej kapacity, ktorú by si museli platiť. Nabíjací systém sa skladá z takých troch častí. Jedna časť je priamo tá nabíjačka, čiže vidíme, že máme tu nabíjačku, nejaký ten charging station. Pod nami teda je nejaký rozvádzač, ktorý ako keby tieto nabíjačky napája. V tom rozvádzači je aj nejaká centrálna jednotka, ktorá následne komunikuje s týmito nabíjačkami. A táto centrálna jednotka komunikuje aj s elektromerom, ktorý meria aktuálny výkon alebo príkon tejto budovy. A na základe tohto tá centrálna jednotka hovorí týmto nabíjačkám, koľko ako keby maximálne môžu pustiť do tých automobilov, aby sa nepresiahla nejaká tá rezervovaná kapacita. Tieto takéto veľké budovy majú nevýhodu v tom, že síce tu tá rezervovaná kapacita je stanovená na nejakých 500 kW, ale v bežnej prevádzke tá budova má maximálny odber niekde okolo 200. Mm-hmm. Čiže je tam akože dosť veľká voľná kapacita, ktorá môže slúžiť pre nabíjanie Jasne. Týchto elektroaut, ale presne sú špičky, kedy ráno začne budova kúriť alebo cez ne chladiť, kedy tá budova sama o sebe zožere týchto 500 kW a tieto nabíjačky by následne urobili prekročenie mm-hmm. na nejakej zaplatenej rezervovanej kapacite a to by spôsobilo vysoké pokuty, ktoré mm-hmm. by musel majiteľ budovy zaplatiť. Ale nejedná sa teda len o tie veľké budovy a o tie počty nabíjačiek v desiatkách kusov, ale napríklad aj obyvatelia klasických rodinných domov, ktorí majú 25 amperový hlavný istič, tak už len tá jedna nabíjačka vie ísť maximálnym výkonom 32 amper. S tým, že oni si môžu kúpiť nabíjačku, ktorú ako keby staticky utlmia na maximálny výkon 10 amper, ale vtedy, aj keď tá domácnosť v noci má ten výkon 20 amper, tak oni by stále išli na tých 10. Čiže tu sa vlastne pripojí ten elektromer aj v rámci tej domácnosti toho rodinného domu a tá nabíjačka dokáže nabíjať aj v tom rodinnom dome maximálnym výkonom. Dokonca si môže ten užívateľ presne dať takúto dvojnabíjačku s tým, že jednu z tých zásuviek si v tom webovom interfejsi zvolí ako domácu, vtedy tam vlastne on nabíja nejakým spôsobom free charging, pichne sa a ide. A druhú stranu tej nabíjačky môže dať ako verejnú a môže ako keby nejak zarábať alebo ponúkať tú jednu časť verejne aj užívateľom, ktorí prídu úplne z inakadiaľ. Momentálne pracujeme na viacerých vyhotoveniach. Sú to nejaké vyhotovenia so zabudovaním do záhradných svietidiel, nejaké stĺpiky, ktoré budú montovateľné na strop v podzemných garážiach. A rôzne takéto nejaké systémy, čiže to vyhotovenie je úplne voľné. Našim cieľom je aj ho nejak otvárať a tieto ako keby vyhotovenia a schémy k týmto vyhotoveniam dávať nejak verejne a publikovať voľne, nech si ich ľudia kľudne upravujú.